posíva! Debil! Tak čo, podobáme sa? Dámy a páni, Paolo Cvikla! Takého sexistu som si predstavovala trochu inak. Zúfalo? Možnejšie. Ja len chcem, aby ste vy dvaja uznali, že mám zásluhy na tejto knihe. Dobre, fajn, tak aspoň mi dajú pokoj. Vy ste zničili všetko, na čo som sa tešila. Na čo si sa tešila? Nový život. V útorok o 20:35 na Jojke.